Vznikajú jak štěnce, no pritom sú faded. Jak pička, čo dostala menzes. Polzerov vysmejem, ha ha ha, sa nám do kári, pa pa pa. Poje tvoje majke, že si najebaný. Poje tvoje majke, že si najebaný. Lebo si len sprostý. Tvoja čuza ťa nechala, lebo si bol opitý jak činka. Smrdíš ako borovička, toto je nížaná sranda. Čaute ľudia, nachádzame sa u suseda a proste chceme vám povedať takú pikošku, že čo sa chystá na 26. októbra. Taká zaujímavá vec, vlastne, že bude tam také vystúpenie a budú sa nachádzať žiackí reperi, takže vlastne Tomáš Nem a Redneck a bude tam ešte okrem mňa Tony Rap, takže vlastne máte sa na čo tešilo, pretože tam budú veľa štýlov ľudí, ktoré do toho majku proste zajebeme, takže vlastne príďte nás podporiť, lebo pretože to budú extrémne pecky, ktoré ste ešte aj nepočuli na YouTubečku, tam budú také veci, že ktoré vám odjebú dekel. Takže proste treba ísť podporiť a hlavne takú kvalitu, ktorá sa chystá senka prísť do tohto zapadáková senka, do tohto žiaru. Takže treba prísť a dať vedieť proste, že žiar žije, hej. Teší sa na vás, hej. Proste. Odpalíme to spolu. Až do vesmíru. Takže 26. si zapíš do kalendára. Začína naša live show. Takže treba prísť, hej. A sľubujem vám, garantujem vám vlastne, že to bude taká pecka, že proste to nemá údoby. Takéto vystúpenie, to bude 2-hodinové vystúpenie, keď sa tam predstavia reperi Tony Rap, Tomáš Nem, Redneck, tam budú proste viacerí reperi, hej, proste to bude proste taká show, že hotovo, to bude povedať si koniec. Uvidíte sami, pre vás prichystám akú show. Uvidíte sami. To bude proste bazúka deň, proste to vypálime riadne, že to nebudete ani vedieť, skade to ide, aký naraz. Sľubujem vám. Ale hlavne vás, príďte nás proste podporiť, aspoň nejakých do 50 ľudí, hej, aspoň keby sa tam mestilo aspoň 50 ľudí, alebo 40 ľudí, by som bol spokojný. A keď nebude toľko ľudí, nevadí, proste koľko príde, toľko príde. Ja som spokojný aj s tým, čo bude, hej, ale proste toto, čo príde, tak vám garantujem, že to bude taká extrémna pecka, že si to ešte nikdy nezažili. Uvidíte sami. To vám garantujem. Takže tak, no, prednechám vám slovo Tomášovi Nemovi. Takže príďte tam, bude to riadny masaker. Poznáte sami, že aké ja dávam rapy drsnejšie, takže to bude až na konci. A 26. október o 8 hodine. Zapíš si to do kalendára. Vstupné zadarmo, takže sa to ozaj oplatí prísť. Proste a môžete to tam rozbiť, hulák, rozbiť aj poháre, všetko možné. No a čo? Celú krčmu zlikvidovať. Tak srandičky treba. Tak treba prísť podporiť, no a čo? A proste verte tomu, že tento rok to rozpalíme riadne naplno, ale nebude to len 26. októbra, bude to ešte možno niekedy v priebehu tohto roka, ešte raz, nejaký koncert, ale to ešte sa nechajte prekvapiť, proste budú tie koncerty 2 tento rok, hej. 26.10. a okrem toho ešte niekedy na konci roka, ale to ešte vám nechám prekvapených, že kedy to bude, ale proste nepoviem na to, kedy to bude, ale proste nechajte sa prekvapiť, hej, proste, ale zatiaľ to bude 26.10., hej, to už je oficiálne a zanedlho začneme dávať plagáty vonka na steny, proste, hej, vydávať vonka plagáty, aby ľudia o tom sa čo najviac dozvedeli, že čo sa chystá v tomto žiari. Takže sledujte naše akcie, sledujte TikTok, sledujte Instagram, sledujte Facebook, lebo Tomáš Nem tam nie na Instagrame, hej. Ja nie som na Instagrame, nie na Facebooku, ale proste sledujte sociálne siete, pretože sa chystajú veľké veci a verím tomu, že niektorých ľudí si to získa pozornosť, u niektorých ľudí, hej. U niektorých možno nie, ale tak nie je to úplne jedno, lebo že proste 100 ľudí, 100 chutí, hej. Proste mi je to úplne jedno, hej.
Ale ver tomu, že to budú také pecky, že ti odpalia dekiel proste, hej, ale to aj na záchode, alebo aj niekde inde, hej. Ale ver tomu, že to teraz budú také pecky, že to budú popiči. Takže serus, zdravím ťa, Redneck. Čaute, Tomase.